Duchu Svätý, príď. Naplň ma svojou radosťou a novou nádejou. Odovzdávam ti tento čas modlitby a prosím ťa, aby si ma ty ním viedol. Daj mi zakúsiť na novo tvoju milosť a pomôž mi počúvať tieto slová s porozumením. Ján, 14. kapitola, 1. až 6. verš. Prvé čítanie je čítanie hlavou. Čím ma oslovilo toto slovo? Je tam nejaká veta, ktorá vystúpila do popredia? Čím ma zaujala? Ježiš povedal svojim učeníkom: Nech sa vám srdce nevzrušuje. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho Otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám povedal, že vám idem pripraviť miesto? Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Tomáš mu povedal: Pane, nevieme, kam ideš. Akože môžeme poznať cestu? Ježiš mu odpovedal: Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa. Čím ma oslovilo toto slovo? Druhé čítanie je čítanie srdcom. Čo cítim, keď počujem tieto slova? Keď počujem, ako Ježiš hovorí, že mi ide pripraviť miesto. Alebo keď hovorí, že on je cesta, pravda a život. Ježiš povedal svojim učeníkom: Nech sa vám srdce nevzrušuje. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho Otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám povedal, že vám idem pripraviť miesto? Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam,
kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Tomáš mu povedal: Pane, nevieme, kam ideš. Akože môžeme poznať cestu? Ježiš mu odpovedal: Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa. Čo cítim, keď počujem tieto slova? Tretie čítanie je čítanie rukami. Pane Ježišu, ako mám aplikovať tieto slova v mojom živote? Je tam nejaká pravda, ktorú ma voláš uskutočniť v ňom? Ježiš povedal svojim učeníkom: Nech sa vám srdce nevzrušuje. Veríte v Boha, verte aj vo mňa.
V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám povedal, že vám idem pripraviť miesto? Keď odídem a pripravám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Tomáš mu povedal: Pane, nevieme, kam ideš. Akože môžeme poznať cestu? Ježiš mu odpovedal: Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa. Pane Ježišu, ako mám aplikovať tieto slová v mojom živote? Duchu Svätý, ďakujem Ti za tento čas modlitby. A prosím ťa, aby si ma požehnal v dnešný deň. Daj mi hlbšie spoznať, čo to znamená, že Ježiš povedal, že On je cesta, pravda a život. Amen.